Ahoj pri televíznych obrazovkách. Po každom odvysielaní Triangla sa nám nahrnie do redakcia kopec listov, ktorých nás prosíte, žiadate či dokonca urgujete. Aby sme vám priniesli ďalší diel hitparády Ťažký týždeň, nabitý prekvapujúcimi novinkami i obohratými fejlami verejného života, ktoré sa v našom rebríčku držia už dlhé týždne. Ja vás všichni zdravím, moje meno je Tereza a sledujete první vydání hitparády. Prvú nasadenú novinku má na svedomí duo Right Side Fred, a.k.a. Mici a Mazu, a volá sa drsňácky Obvinenie. Celú pesničku si chalani písali a produkovali sami. Mazu ju premiéroval v rádiu Frontinus. 150 miliónov eur sa použije iba na domy pre ľudí z týchto cigánskych komunít, z cigánskych osad. To znamená ľudí, ktorí nikdy pre náš národ, pre náš štátny rozpočet, pre našu kultúru neurobili nič, práve naopak, rozhodli sa žiť týmto asociálnym spôsobom života a vyciciavať náš sociálny systém. V hitparáde trestných konaní ich policajný zbor okamžite posunul ďalej a obvinil z podnecovania rasovej nenávisti a vyhrážania sa. Naše úplne náhodné hodnotenie 88 bodov zo 100. Druhý z členov skupiny, Mici, zadelil svoju premiéru moderne, na Facebooku. Vo svojej slohe prísne zdisoval osobnosti, ktoré začiatkom roka vyznamenal Andrej Kiska. Nie kvôli tomu, čo urobili alebo neurobili, ale pre ich neslovianský, konkrétne židovský pôvod. To následne ocenila aj polícia. Miciho text si vyslúžil obvinenie z prečinu výroby extrémistických materiálov a prečinu hanobenia národa, rasy a presvedčenia. Na tlačovke sa k veci vyjadril aj ich producent Marian. Vítajte vo fašistickom režime, ktorý ovládol Slovenskú republiku. Vo fašistickom režime, ktorý sa neštíti hrubo zneužiť silové zložky štátu na potláčanie skutočnej opozície. Hej, kamo, nemachruj, dobre? Tam ste to ešte nedotiahli. Ale možno vám k tomu pomôže Ríšo z SAS, ktorý zase raz obhajuje fašovnou a aj za týmto obvinením vidí iba Ficovú snahu, aby mal Kotleba viac percent a nedala sa poskladať pravicová vláda. Uvidíme, ako sa chlapcom zadarí. Mazu už v minulosti bodoval s hitmi ako Rozprávka o mydle so židov, Baladou o nevzdelanom mladíkovi Ja nie som historik. Ja nemám žiadny názor, ja nie som historik. A doposiaľ najväčšou bombou s chytlavým refrénom Dokedy tam už nebudete! Dokedy tam už nebudete! Dokedy tam už nebudete! Aj druhá tohto týždňová novinka je z dielne fašistov. Na postup do ďalšieho kola si po vzore dua Mici & Mazu brúsi zuby celá LSNS crew so singlom Podobnosť čisto biela a náhodná. Táto balada o udatných záchrancoch, ktorí pomáhajú slabším a chudobným, medzičasom získala nomináciu na ceny NAKA, konkrétne v kategórii Prečin prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobôd. Kotrbovci ale nie sú s nomináciou spokojní, pretože tvrdia, že sumy na darovaných šekoch boli náhodné a vôbec nesúvisia s nacistickými symbolmi. Takže si dajme malé PR okienko. Až raz budem učiteľkou, budem dávať samé jednotky. Milé deti, predstavte si, že vašu kriu neprávom označujú za fašistickú. Vám sa navyše stala taká mrzutosť, že ste na charitu vyzbierali presne toľko peniažkov, že to vychádza 1488 eur pre jednu rodinu, ktorú chcete obdarovať. No a vy viete, že táto suma je poskladaná z dvoch fašistických symbolov. Čo urobíte? Po A, máte rozum a keďže sa chcete vyhnúť obviňovaniu z fašizmu, každej rodine prihodíte 12 euríčiek, nech je to 1500. Po B, neurobíte to, sumu necháte tak a budete sa tváriť, že je to náhoda. No a hádajte, čo si vybrali naši nominovaní. Hlúpe ovce. Na treťom mieste sa umiestnila novinka z minulého týždňa od trojice Guspan, Danko, Matovič a srdcervúcim songom Listové tajomstvo.
Zápletka pesničky je nasledovná. Igor Matovič zistil, že listy, ktoré mu chodia do parlamentu, niekto predtým otvára. Dozvedá sa, že to nariadil šéf Kancelárie Národnej rady Daniel Guspan, nominant Andreja Danka. Zvolá tlačovku a neubránil sa slzám. Píšu nám listy. Ja to nedokážem povedať. Do prdele. Podľa nového článku nariadenia mohli pracovníci Kancelárie Národnej rady otvoriť listy, ktoré sú bez odosielateľa, alebo ich poslala fyzická osoba z ušľachtilých bezpečnostných dôvodov. Listy od právnických osôb otvárať netreba, lebo na čo logiku? Ak by list náhodou obsahoval zlé vulgarizmy, ani by sa nedostal k politikovi. Na 3 mesiace by ho odložili a potom skartovali. Danko bol na dovolenke, takže na featuringu to skúsila vyrepovať jeho hovorkyňa Zuzana Čižmáriková. Veď je úplne logické, že pred uplynutým trojmesačnej lehoty budú vyzvané dané kluby, aby si prišli prebrať ešte pred karnáciou. To tam o tom nepíše. Napísané inak. Píše sa to absolútne logické. No, nie je to vôbec logické, Zuzana. Jednak sa o tom v nariadení vôbec nepíše a po druhé tieto listy končia nezaevidované v jednej škatuli a predsa pre každý list plynie osobitná trojmesačná lehota podľa toho, kedy prišiel, nie? A to mi nevychádza. Igor tiež doniesol dôkazy, že listy sa otvárali ešte pred tým, ako existoval sporný prípis. Ten už medzi tým stihli zrušiť. Po návrate z dovolenky Danko pomenoval situáciu ako nešťastný výklad niektorých ustanovení. Povedal, že sa cíti nespravodlivo obvinený, pošpinený a kriminalizovaný. Chudáčik. Daniela Guspana z postu neodvolal. Na druhom mieste sa aj po minulom týždni zubami nechtami drží Evergreen, či skôr Everred od DJa Roba a jeho All-Star bandu s názvom Sľuby sa sľubujú a pod titulom Krajine sa darí, musia to pocítiť občania. No veru, už by bolo na čase. Ako dlho ste už vo vlade? 10 rokov? Príplatky za prácu v noci a cez víkendy a zvyšujúcu sa minimálnu mzdu predstavil ľudu na Open Air akcii v Nitre. Najprv sa však nezabudol Robo pochváliť, že na jeho meeting prišlo podľa rozdaných letákov okolo 10 000 ľudí. A nepotrebovali sme ani reklamu cez médiá, ani podporu nikoho iného. Takže premiér krajiny si naozaj ide porovnávať pišuláka v tvare vopred pripraveného a za drahé peniaze odpromovaného stranického mítingu s akciou, ktorú zorganizovali vo voľnom čase stredoškoláci. Super! To je ako keby sa na pieskovisku chválil obrovským hradom z ukradnutého piesku, ktorý postavil jeho kamoš, o ktorom sa tvári, že ho poriadne nepozná. Väčšia sedláčina je už asi len predávať stočené Bugatti. A máme tu prvé miesto. Obsadil ho nováčik v našej obľúbenej hre Choď do telky a zadri tam najväčšiu blbosť. Ema Drobná so singlom Okná vesmíru do Korán. Hit minulého týždňa sa začal Marcinovou otázkou o teórii plochej zeme, o čom sa Ema veľmi nechcela rozprávať. Ty máš teóriu, že je plochá zem? Nie, že ja mám teóriu, ale sú také. Dosť som si to išla pred nejakým časom. Peťo aj publikum však naliehali. Chcete to počuť? No aha, chcú. A s Emy nakoniec na silu vyžmýkali slohu s výpovednou hodnotou bežného textu Adama Ďuricu. Keby si zoberieme, že to je pomaranč a keby ten pomaranč ošúpeme a to je tá zemegula a je v rovine, tak by to zrazu bola rovná čiara a nebolo by to takto, ale zrazu by to bola línia. Že by to nebolo vlastne akože nejako trojuholníkovo, ale keby bola plocha tá zem, tak by to bolo rovno už. My si srandu s Emy robiť nebudeme. O to sa už dostatočne postarali internety. Namiesto toho sa radšej vráťme na základnú školu a poďme si rýchlo prebehnúť pár dôkazov, prečo to, čo Emuška povedala, je ale že masívne kolosálna blbosť. Ako teda vieme, že Zem je guľatá? Všetky ostatné planéty sú guľaté. Na Zemi máme časové pásma, pretože Slnko vždy svieti iba na istú časť zemskej gule. Ak by ste sa vybrali rovno za nosom, potom odbočili pod 90-stupňovým uhlom a zas išli rovnako dlho a potom to urobili znova, prišli by ste na to isté miesto.
Istý týpek menom Fernão de Magalhães oboplával svet, teda vydal sa jedným smerom, stále pokračoval a vrátil sa na to isté miesto. Ak vám ani toto nestačilo, máme ešte jeden dôkaz. Fotografiu Zeme. Petrovi Marcinovi sa podarilo zabiť dve muchy jednou ranou. Niekto si konečne všimol jeho viac talk ako show a tiež sa mu podarilo docieliť, že konečne nebol za blbého on, ale hosť. Tak necháme teda túto tému. Dobre, necháme ju, lebo si budú mysleť o mne, že som bláznivá. Nie, no tak...